Takže na čipke naložený 35 kg. Čipke pristúpi Sláka Radmajstra s Bardejov. Za ňou sa pripravila Zorová Linka a Brusová Dana. Čipka pripravená. kg, prvý pokus, to je na možnosť prvé kárky, je 56 kg. Po krátke pokus, platný. Na čipku naložíme 50 kg, 40 kg padlám pre Lazovovú vrchu, za ňou sa pripraví Brusová Dana a Biela Monika. Čínka pripravená. Lazová Janka. Prvá súťaž. Mesiac sa pripravovala na túto súťaž. Uvidíme, ak si to vlastne sa poradí. A pokus platný. 50 kg Brusová Dana Prešov. Za ňou sa pripraví Biela Monika a Škola Jana. Čínka pripravená pre Brusovú Danu z Prešova. Prvý pokus 50 kg. Je telesná hmotnosť len 48 kg. Pretekárky súťažia medzi sebou v rôznych hodnostných kategóriách. Samozrejme platí pravidlo, čím je pretekárka radšia, viac zvýhne, vyhráva. Pokus platný. Na čínku naložíme 50 kg pre Bielu Moniku, Spandiova, z ňou sa pripraví Vašková Jana a Šimová Helena. Čínka pripravená, Biela Monika 50 kg. Thank you.
Kultury Narodowej Martina Namoszczakowa, Rzeszowa. Pani reprezentantka Majster Kaczyna w tej dyscyplinie w kategorii Pierwsza sesja piłka.
Thank you.
Pogoni, Straske. Vladia Malinče. Tato disciplína má pravidla, ktoré kontrolu rozhodcovia postavila hlavní. Pretekárka nesmie byť za to svojíčka, čiže musí položiť na hodinu za tým môj hlavný bol. Samozrejme čaká na to veľmi hlavný rozhodcov. 32,5 kg Šimo Matana. Ľahké kategórie mužov. 42 začína.